Dobrý deň, kontrola emisí. No ale veď ja nemám auto. Viem, ale my testujeme všetkým občanom dých. Ale to na čo je dobré? No, podľa najnovšej vyhlášky 352 musíte mať emisné povolenky aj na vzduch, takže ideme fúkať. Tak to vyzerá, že ste v kategórii C. Budete platiť 150 eur ročne. Čože? To snad nie. Ale áno. A teraz si to vyskúšame zo spodu. A to ako myslíte? Skrátka, skúste si uľaviť. Nerozumiem. No, nerobte okolky a prdnite si do prístroja. No ale však toto je neslýchané, tu kam sme už došli? Márnosť šedivá. Občan, tak toto vyzerá veľmi zle. Za emisnú prdenku vám budeme musieť naúčtovať až 400 eur ročne. No nedalo by sa, že by som platil menej. Dalo, nedalo. Museli by ste riadne obmedziť plyny. No ale veď to by ma rozdrapilo. No to áno, ale zase vďaka menšej uhlíkovej stope by sa zasa napríklad také kengúry rozmnožovali oveľa rýchlejšie.